Mali si veľmi slabú prvú 20 minútovku, to bolo asi trápenie, super vyhrával 3-2, ale potom sa to nejako otočilo. No, tak prvá 20 minútovka hrali sme na 3-5, mali sme tu vlastne iba troch chalanov z minulej sezóny, čo sme hrali, nepočítam tých, čo boli starší žiaci. Áno, je to o tom, zapracovávame mladých chalanov, aby získali skúsenosti na takýchto zápasoch. Tam vám asi trošku aj pomohlo to, že super bol dosť vylúčovaný, neviem, myslím, že 4 góly boli z presiloviek dokonca. Nie je to tak, no, nemôžem sa sťažovať na výroky rozhodcov, ale myslím si, že niektoré fauly, ktoré odpískali na 2 minúty, nemuseli byť ani na jednej, ani na druhej strane. 11 gólov, asi spokojnosť, ale možno trošku krutý výsledok pre supera. 11 gólov, nemyslím si, že spokojnosť, skôr si myslím, že je to dobrý pocit, ale spokojnosť to nie je, pretože tento tým má naviac a ešte v tom, keď budeme v plnom zložení, tak verím, že môžeme hrať oveľa lepšie. Tréner Vedený sa tam išiel sem tam vykrikšať. No tak je to o tom vlastne, že tí chalani sú ešte v strese, majú proste nejaké rezervy, nevedia kam sa hýbať alebo čo robiť, tak proste taký je prejav nášho trénera, no. Impulzívny. Tak no.